No a pokračujeme projektom Dark Knight Chronicles, ktorý minulý rok Japonsko pobláznil. Jedná sa o exkluzívnu hru pre Sony PlayStation 3 od tvorcov Level 5. Level 5 je spoločnosť, ktorú by žánroví hráči nielen japonských RPGček, ale aj iných akčných hier mohli poznať, keďže ich projekty stoja naozaj na piedestáli slávy. Máme tu projekty ako Professor Layton, ktorý na Nintendo DS trhá rekordy, Professor Layton či Dragon Quest 9, Izuma Eleven, všetko sú to hry, ktoré v súčasnosti alebo minulý rok pobláznili japonský trh, čo je však dôležitejšie presne povedané, tak White Knight Chronicles sa z Japonska dostáva budúci mesiac konečne aj na európsky trh. A čo nám teda táto hra priniesie svojimi klasickými RPG konceptom alebo prvkami od levelu 5, čo dostajeme do rúk, tak je to rozhodne hra, ktorá bude podporovať kooperatívny multiplayer alebo samotnú hru single playeru pre viacerých hráčov. Budete si môcť vylepšovať mesta, kupovať si predmety do mesta, vlastniť vlastné mesta, zaujímavý súbojový systém, čiže real time, niečo na štýl nového Final Fantasy, avšak tu je to viac prepojené práve na ten coop, vám dovolí zlepšovať skilly, reťaziť ich, vytvárať nové komba a ukladať si akési quick sloty či spomalené zábery práve bojov s veľkými bossmi či súperami ako takými. Uvidíme, či sa práve budúci mesiac Dark Knight Chronicles zapíše svojou popularitou so značkou Level 5 aj do európskych krajín. Rozhodne pre mňa zaujímavá hra, ktorú by si žiadny fanúšik Japan RPG pre svoju PlayStation 3 nemal nechať utiec. Exkluzivít je stále málo a podobné záležitosti sú pre hráčov žánru, si myslím, že povinnosť. Ideme ďalej. His name is Kratos. Tak ako má Nintendo Maria, talianskeho inštalatéra, Sega má Sonika, malého ježatého ježka, Xbox má Master Chiefa zo série Halo, tak aj PlayStation potreboval svojho next gen hrdinu alebo antihrdinu a tým sa stal Kratos. Grécka mytológia je aj v sérii God of War zastúpená pomerne chaoticky, jedná sa o akúsi parafrázu na mexickú telenovelu, kde sa prekrývajú fakty. Čo je však zaujímavé, aktuálne sledujete trailer z anglickej koprodukcie, ktorý tak trošku vysvetľuje celý príbeh Kratosa, jeho charizmu, jeho prepojenie na hráčov, prečo je taký populárny. Z osobného pohľadu tento krásny plešatý chlapec s pevným zadkom a ostrými zbraniami hráčov dostal z jedného jediného dôvodu. Je naozaj ten pravý antihrdina, ktorý ani v hrách neuráža. Môžete sa za ňo skovať ako za nejaký nástroj z psychologického hľadiska, ktorý by ste v reálnom živote nikdy nezažili. Samozrejme, behať hydrám po zadku a kopať nejaké obludy do chrápu rozhodne nie je niečo, čo by ste v reálnom živote zažívali. Čo je však zaujímavé, Kratos to robí so vtipom, robí to s nasadením, pritom sa tvári ako pravý antihrdina, ktorý rozhodne, čo sa týka hier, dokáže zaujať. Uvidíme teda, ako zaujíme v tretej časti God of War 3, ktorá sa exkluzívne pre PlayStation 3 už o pár týždňov chystá doraziť na naše herné trhy. Try this, kid! No a čo sa týka trailerov, tak zakončíme hru projektom Musclemarch. Ak som túto hru prvýkrát na svoju Nintendo Game stránku dával s tým, že pozrite sa na to, čo vývar scéna v Japonsku nachystala pre hráčov, tak sa všetci smiali, keďže Musclemarch je naozaj hra o spoločnosti Namco Bandai Games, ktorá nie je pre každého. Už svojím artom alebo svojou vylepšenou hrateľnosťou, konceptom nedokáže odmaniť každého, niekto na tým mávne rukou, niekto sa vyzvracia a niekto to prepne. Každopádne hlavný koncept Musclemarch je napojený na pohybové ovládanie Wii. Jedná sa o čistú šialenosť, o čistú japonskú zábavu, kde ste ako si taký bodybuilder, ktorý sa preháňa po určitých leveloch a práve predvádzaním akéhosi trénovania svalstva sa dostávate ďalej a ďalej cez level. Opísať sa to dá veľmi ťažko, len pripomeniem, že hra sa už tento mesiac dostáva do zbytku sveta, nájdete ju na vývare za nejaké tie Nintendo body a nechám doznieť reklamu, ktorá hovorí sama za seba. A ešte na úplný záver nášho videobloku číslo 7 by som si rád nechal malý príhovor aj s hudobným sprievodom pre všetkých svojich nenávistných
nenávistných kvázi fanúšikov, ktorí mi týždenne posielajú na mail úžasné správy, kde ma urážajú, posielajú ma do hrobu a tak ďalej. Pre tých mám len jeden odkaz, ktorý som zostrihal do videa, pridal do toho vlastnú hudbu. Ďakujem za pozornosť, uvidíme sa o týždeň. Peace a čau. Keď ma ľudí nenávidia, brácho, to ma teší. Keď sa moje meno ve vašich papulách kde nerieši. Dáva mi tú energiu, tvrdo makať, dá byť lepší a byť feší. Môj fuckers na vás mi moju kariéru zastreší. Na vás som to postavil, zarobil, kúpil štúdio. Moje trio sa kegačom nebude správať úctivo. Nadávajte, ale riešte ma, to tu ja chcem. Vtedy viem, že sa mi darí, to tu ja potrebujem. Keď ma nenávidíš, nezabúdaj, idem hore. Robíš mi tým reklamu, predaj a zvyšuješ mi moje skóre. Je to chore, je to tak. Budem zlý, budem káp. Všetky nuly rozsekáme, ja a môj kontrafakt. Potrebujem tvoju nenávisť a mne sa bude dariť. Čím väčší loser vyjebaný, o to viacej budeme žiariť. Môžeš ma nenávidieť, môžeš ma mať rád. Nuly, zapamätajte si, že tu navždy budem stáť. Sedlaci mi budú lízať moju chlpatú ryť, ja pôjdem stále hore. Josh! Don't let me fall! The stories come true. It's all in your head. I've got to find the manuscript to make sense of what's happening. It's my fault. I'm sorry. I am the key. I hold the answers.